Vítajte na letnom salóne výtvarníkov. Je to 7. salón, za nami sú 4 letné a 3 zimná. Aktívno sa môžete zapojiť do našej výstavy, môžete hlasovať pre vaše dielo, ktoré sa vám najviac páči, cez našu webovú stránku Turuk Art Collective alebo osobne navštíviť galériu na Zámockej 22. Výtvarníkov, ktorých diela dnes môžete vidieť, to sú Katarína Alexiová Figerová, Alojz Drahoš, Marta Habadová, Violeta Bazlik Králová, Dušan Sekela, Martin Prokopovič, Pavol Král, Jitka Bezurová, Sveto Ilavský a Jan Ťapak, Jana Šantava, Marian Komaček, Igi Brezo, Juraj Čutek, Silvia Sekelová, Blažej Mikuš, Martin Zurek, Andrea Klimo, Jan Hlavaty, Zuzana Šmit, Soňa Hereniová, Vlado Petrik, Diana Elišerová, Kika Tomaňa, Jaroslav Novak, Stanislav Mikočak, Margareta Petržalová, Juraj Oravec, Milan Lukáč, Jaro Pružinec, Željko Lesar a Željko Jančić Zec. V Galérii Turuk sme predstavili 33 výtvarníkov na letnom salóne. Letný salón, tak ako aj po iné roky alebo po iné ročníky, bol venovaný vždy ako nejakej téme. Tento rok je to hudba. Tieto hudobné motívy sú naozaj veľmi zaujímavo interpretované. Týchto 33 výtvarníkov je naozaj zmes všetkých generácií, to znamená od najmladších až po najstarších. A čo mňa ako osobne prekvapilo, som si typovala, že koho tak budú ako najviac preferovať. A najväčšia inšpirácia u výtvarníkov je jazz, potom klasická hudba a populárna hudba. Potom sú ako zaujímavé také, že pocty osobnostiam, hudobníkom, interpretom, skladateľom, tak napríklad Johannovi Sebastianovi Bachovi, Erik Satie, Vašo Patejdl, Miroš Birka, ale aj hudobníkom ako je Louis Armstrong, spevákom ako Jimi Hendrix, alebo klavirista známy Daniel Buranovský. Takže je to naozaj veľmi zaujímavá interpretácia tejto témy. A je to samozrejme letné salóny. Vieme, že pojem vznikol vo Francúzsku ešte v 17. storočí. Prvý salón bol v roku 1667 a odtedy sa začala tradícia salónov a po vzniku spoločnosti nezávislých umelcov bola tradícia až do, dalo by sa povedať, konca Prvej svetovej vojny. Bola tradícia letných a zimných salónov, no a ako letné a zimné sú aj v tejto galérii. Myslím si, že je to veľmi zaujímavá tradícia. Na Slovensku sa salóny organizujú jednotlivými spolkami a združeniami, ale sú vlastne členské. Tento výber je cielený, vyberala som si ho cielene tak, ako som myslela, že tí výtvarníci interpretujú úžasnú tému hudba. Verím, že budete spokojní odchádzať z našej galérie a výstavu si môžete pozrieť do konca augusta 2025. Ďakujem pekne.